Ako spojíme hlavičku a ruky? Zoberieme si našu urobenú hlavičku, rozdelíme na polku, akoby taká cibulka. Ruky vložíme sem. Snažíme sa čo najviac symetricky. Môžeme si ručky dať takto hore. Zoberieme ihlu, trošku tuto zapostíme. A keď nám ostala časť z tých rúk, tejto béžovej, tak si ju môžeme kľudne takto omotať okolo tejto hrude a zase zapostiť. Tak. Ruky a hlava sú spojené.